Ak ľudstvo nepríjme opatrenia súvisiace s vulkanickým inžinierstvom na Sibíri, existujú len dva možné scenáre. Prvý je náhly prielom sibírskeho chochola a rýchly zánik ľudstva. Druhým je postupný výstup lávy na povrch, podobný tomu, čo sa odohralo pred 250 miliónmi rokov, čo prinesie pomalý, mučivý zánik obyvateľstva celého kontinentu. Kľúčovou otázkou nie je, či nastane jeden z týchto scenárov, ale skôr rozsah. Obmedzia sa dôsledky na jeden kontinent, alebo postihnú celé ľudstvo. Zároveň nesmieme zabúdať, že riziko prelomu v Mariánskej priekope, o ktorom sme opakovane diskutovali, sa nezmenšilo. Zatiaľ nie je jasné, ktorý z týchto procesov dosiahne kritický bod skôr. Ktorý z týchto dvoch scenárov je lepší alebo horší, je celkom doslova na vašom rozhodnutí. Musím poznamenať, že odpovede na mnohé z týchto kritických otázok sa pravdepodobne objavia v nasledujúcich rokoch.